Vítam ťa na web stránke Gateway College. Gateway je nová, práve sa rodiaca škola pre formovanie lídrov novej generácie v srdci Európy. Veríme, že Boh chystá niečo veľké, niečo veľkoformátové pre cirkev, pre Božie kráľovstvo na Slovensku a v tomto európskom regióne. Dovolal by som ťa pozval stať sa súčasťou toho, čo Boh chystá. A pozývam ťa stať sa študentom na Gateway. Oddel si 1 alebo 3 roky svojho života na to, aby si sa mohol nechať formovať Bohom pre jeho veľké veci. Možno si povieš, že tvoj študentský čas už je dávno za tebou. Aj pre teba mám dobrú správu. Môžeš sa stať partnerom Gateway a prispieť k tomu, aby sa Gateway stal úžasným Božím nástrojom pre formovanie celej generácie Božích ľudí v našom národe. Ozvi sa nám, daj nám o sebe vedieť, kontaktuj sa s nami, veľmi radi ťa uvidíme.